Umelá inteligencia nie je len robot, ktorý ovládne svet. Pomôže ti odporúčiť tvoju obľúbenú hudbu, opraviť chybu v maili alebo nájsť babkinu stratenú peňaženku. Umelá inteligencia je technológia, ktorá sa učí z dát. Nikto jej nepíše presné pravidlá, ona si ich sama odvodí. Sleduje vzory, porovnáva, predpovedá. Používaš ju častejšie, než si myslíš. Keď Google predvída, čo chceš napísať, keď ti Spotify odporúči song, ktorý ti sadne. Keď foťák v mobile zaostrí presne na tvoju tvár, to všetko je AI. A nie len to. Farmári používajú AI na predpoveď počasia, v nemocniciach pomáha AI skôr odhaliť rakovinu na snímkoch. A mestá ňou upravujú dopravu, aby si netrčal v zápche. Ale pozor, aj AI sa vie mýliť a vie robiť chyby. Vie byť zaujatá a keď sa použije zle, vie uškodiť. Veľmi záleží na tom, aké dáta dostáva, kto ju trénuje, kto ju prevádzkuje a samozrejme, na čo ju používame. Umelá inteligencia nie je dobrá ani zlá. Je to nástroj a záleží len na nás, ako ju použijeme. Buď bude slúžiť ona nám, alebo my jej. Tak ju spoznávaj, pýtaj sa a neboj sa. Budúcnosť nie je o robotoch, je o ľuďoch, ktorí ju tvoria.